ale tieto voľby sú dôležité pre budúcnosť Európy a hlavne pre mladých ľudí, aby pochopili, že koho majú voliť. Myslím, že je to veľmi dôležité, aby sme si zvolili dobre, aby náš štát reprezentoval niekto, kto sa vie postarať o náš štát, aby hovoril o našom štáte iba dobre, aby ho dobre reprezentoval. Atmosféra na Slovensku po atentáte na premiéra Roberta Fica je a zostáva naďalej veľmi polarizovaná. Prispievajú aj k tomu mnohé vyjadrenia vládnych predstaviteľov, v ktorých útočia jednak na opozíciu, ale potom na rôzne neziskové organizácie a mainstreamové médiá, ktoré podľa nich vlastne tiež polarizovali tú spoločnosť. Posledné prieskumy verejnej mienky indikujú, že vlastne následujúce voľby by mohol vyhrať Smer. Druhý v poradí, teda tesne za ním, je momentálne Progresívne Slovensko. Uvidíme, ako to dopadne. Mnohé politické strany naozaj využívajú útok a potom dané dezinformácie, ktoré sa šírili o útočníkovi a jeho prepojení na Progresívne Slovensko na to, aby vlastne očerňovali túto politickú stranu alebo iné viac liberálne politické strany.